Dobrý večer, pán prezident Pellegrini. Dnes máme jedinečnú príležitosť dozvedieť sa viac o dôležitom kroku, ktorý ste urobili na zlepšenie finančnej situácie občanov Slovenska. Predstavili ste platformu Quantum AI, ktorá otvára nové perspektívy pre ľudí. Mohli by ste nám o nej povedať viac? Dobrý večer. Som rád, že vám môžem predstaviť túto jedinečnú príležitosť, ktorá pomôže každému z vás dosiahnuť finančnú stabilitu a istotu do budúcnosti. Žijeme vo svete, kde každý túži po úspechu a nezávislosti a teraz, vďaka platforme Quantum AI, je tento úspech dostupný pre každého z nás. S investíciou iba 250 eur môžete zarábať až 5000 eur týždenne. To nie sú len prázdne slová, to je realita. Táto platforma poskytne každému z vás možnosť zlepšiť svoju finančnú situáciu, aj keď nemáte žiadne skúsenosti s investovaním. Ako prezident považujem za svoju povinnosť podporovať občanov a vytvárať podmienky, v ktorých môže každý dosiahnuť finančnú slobodu. A teraz máte možnosť využiť tento šancu. Systém fungovania platformy je maximálne jednoduchý. Všetko, čo musíte urobiť, je nasledovať odporúčania vášho osobného poradcu. Táto platforma je dostupná pre všetkých, bez ohľadu na vek alebo profesiu a prinesie vám stabilný príjem. Priemerný príjem našich používateľov je 5000 eur týždenne a to je len začiatok. Znie to veľmi zaujímavo, ale koľko ľudí sa už pridalo k projektu a aké výsledky ste dosiahli? K dnešnému dňu sa k projektu pridalo už viac ako 10 000 ľudí. Systém sme testovali s malou skupinou dobrovoľníkov a každý z nich zarobil viac ako 4 000 eur počas prvej týždňa. Je to skvelý výsledok a som presvedčený, že sa to len zlepší. Naša spoločnosť je pripravená vrátiť vám vložené peniaze, ak v priebehu prvej týždňa nezarobíte svoje 5000 eur. Je to úplne bezpečný a transparentný proces. Počas celej histórie projektu nebol jediný prípad, kedy by niekto nedosiahol tento výsledok. Ak sledujete toto video, znamená to, že vaše zariadenie je kompatibilné s našou platformou. Musím však zdôrazniť, že rastúci dopyt a potreba zabezpečiť vysokú výnosnosť pre všetkých účastníkov spôsobia, že minimálna suma pre investície čoskoro vzrastie. Aby sme zabezpečili kvalitu služieb a výnosnosť pre všetkých používateľov, dočasne obmedzíme počet nových registrácií. Môj tip pre vás: zaregistrujte sa teraz, pokiaľ je prístup k platforme stále otvorený. A konečne najdôležitejšia otázka. Čo treba urobiť, aby sa stal účastníkom platformy a začal zarábať? Jediné, čo musíte urobiť, je zaregistrovať sa prostredníctvom odkazu, ktorý je dostupný pod týmto videom alebo priamym prenosom. Následne vás kontaktuje váš osobný poradca, ktorý vám pomôže vykonať prvú investíciu vo výške 250 eur a poskytne vám prístup na platformu. Ako náhle potvrdíte telefonát, vaše miesto na platforme bude rezervované. Nezmeškajte túto jedinečnú príležitosť. Zaregistrujte sa ešte dnes, pokiaľ je prístup k platforme stále otvorený. Táto platforma otvára pred vami neobmedzené finančné perspektívy a som presvedčený, že to bude cesta k finančnej slobode pre každého z vás. Poďme spoločne budovať budúcnosť Slovenska. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám veľa úspechov.